Takže po približne 3-kilometrovej ceste lesom prichádzame na zrúcaninu hradu Čabrať. Takže bola to taká hodinová túra. Pozrieme, čo nám tu dáva komunikát. Áno, nachádzame sa v prírodnej rezervácii. To je pekná scenéria, ako sa takto vchádza po tomto peknom moste, ktorý teda určite nie je úplne pôvodný, ale zaujímavé. Zaujímavé. Čabrať. Veľa som o tom počul, ale ešte nikdy som sa sem nedostal. No, ale tak stálo to za to. Je to oveľa zachovalejší stav, ako som si myslel, ako som čakal. Rozhodne je to zachovalejšie ako tá zrúcanina v Tribeči. Kýmeš. Takže toto Čabrať je úplne o niečom úplne inom. Informácie pre návštevníkov. Dotazník. Odporúčaná trasa. Dotazníky sem. No super, ale na to teraz nie je času. Územie je monitorované fotopascami. Takže nie je dobré tu robiť nič zlého. No ale pekné scenérie sú tu. A to počasie naozaj vyšlo. Sacha na západnej veže. Je tu veľa hadov. To zviera, ktoré počuť v pozadí, keby mi vedel niekto do správy napísať a pomôcť mi identifikovať, čo to je zač. Lebo človek niekedy až o nej mie, že čo to môže byť, tak ja dúfam, že to je len nejaký jeleň. No ale skutočne je to tu zachovalejšie, ako som čakal. Zachovalejšie. A tá krásna obloha. Niektoré miesta sú už také v dezolátnejšom stave. Odtiaľ zozadu ide ten zvuk. Hrad Čabrať. Veľmi zaujímavé miesto. Pre tých, čo by chceli vedieť bližšie, kde to je, tak od Čabratského vrbovka treba ísť. Čabratský vrbovok je blízko Bzovíka a Bzovík je blízko Krupiny. No a samozrejme, keď ste už v Bzovíku, tak opevnený kláštor je na čím vidieť.
Tak, počujete ten zvuk? Dúfam, že je to jeleň v rúji a nie nejaký medveď. Tí, čo poznáte prírodu lepšie ako ja, tak mi to napíšte do komentára. Tak človek nemôže sa vyznať vo všetkom, nemôže byť človek odborník na všetko. A možno je to tak aj dobre, lebo potom navzájom sa ľudia potrebujú a navzájom sa doplňajú a tak to aj má byť, že je to spájanie sa v odlišnostiach a každý má talent na niečo iné. Niekto vie postaviť takýto krásny hrad. Samozrejme to bola zásluha viacerých, ktorí na tom museli krvopotne makať a v neposlednom rade aj tých, čo to udržiavajú, takže všetka česť všetkým ľuďom, ktorí akýmkoľvek dielom prispeli k tomu, že sa to podarilo uchovať a zachrániť aspoň v takomto stave, akom to je, lebo nebyť toho, tak o pár sto rokov už by to bolo úplne iné kafe, ako sa nespisovne hovorí a ako je aj názov jednej kapely. Ideme trošku tu na tento chodníček. No, tu sa nám ďalšia scenéria rozprestrela. Nemenej zaujímavá. Ešte tam to vidno, to je pekne. Super. No, tieto múry, to potrebuje. Zaujímavé miesto, že človek nevládza ani rozprávať. To je takáto jama. Jaskyňa. Až by to bolo ako taká jaskyňa. Ale je to samozrejme zrejme umelo niečo vytvorené. Možno je to prepadnutá vlastne stena. A je to vlastne, no zrejme áno. Je to súčasť toho celého hradného areálu. Možno nejaké pivničné priestory tam boli. Nejaké izby, no tak to bol veľký komplex. Nevstupovať. Pozrieť, čo tam je bližšie. Našťastie vieme priblížiť kameru. Smrteľné nebezpečenstvo. Staticky narušené podzemie a nedýchateľný vzduch, riziko zasypania a udusenia, nevzdupovať. No, to je dôležité. Ale ani som sa o to nechcel pokúšať, lebo to aj bez takéhoto oznámu nejaký taký púd seba zachovy povie, že pozor, toto je už príliš. To sú nejaké vtáčiky. Sú nejaké vtáčiky. Mišo, je tu bezpečný? Tu áno, ale do podzemia nie. Do ktorého podzemia? Tu je to bezpečné, poď. Kde? Do ktorého podzemia? Ukážem ti za chvíľu. Takže priateľia, lúčim sa s týmto videom. A kto máte chuť pozrieť si Čabradský hrad z Rucaninu, príďte v blízkosti Krupiny.